tomto videu si ukážeme, ako pridať krajinu do povolených na odosielanie e-mailov pre vašu doménu. Klikneme na služby a v sekcii e-mail vyberieme doménu, pre ktorú vykonávame nastavenie. Nastavenie môžeme vykonať dvoma spôsobmi. Prvým spôsobom je nastavenie pravidla pre konkrétnu schránku. Prejdeme na e-mailové schránky a pri schránke zobrazíme nastavenia cez tlačidlo Upraviť. V hornej lište nájdeme sekciu nastavení IP ochrany a IP geolokácie. Tu môžeme spravovať povolené krajiny na prístup k odosielaniu e-mailov napríklad z dôvodu vycestovania alebo všeobecnej ochrany. Pre nastavenie vyberieme typ nastavenia Pridať krajinu a v poli Krajina zvolíme požadovanú krajinu. Nastavenie uložíme. Ak by sme potrebovali pridať špecifický rozsah IP adries, toto nastavenie je možné. Tieto pravidlá platia výhradne pre zvolenú schránku. Ak potrebujeme, aby nastavenia platili pre všetky schránky domény, je potrebné všetky krajiny v nastavení schránky zmazať. Nastavenia pre celú doménu vykonávame v sekcii Nastavenia e-mailov pod záložkou IP ochrany a IP geolokácie rovnakým spôsobom.